chce stáť. Tak je zabalený s mojimi pocitmi, po chvíli pocítiš ten chladný pocit mi, bez zatvorení. Vezmi si to. Dávaš mi svoju nádej? Neudala mama. Ale ty ju teraz potrebuješ viac. Ďakujem. Je pekné vidieť ho šťastné. Ja ďakujem, že ste ho stvorili. Dobrá práca. Moment. Znamená to, že mám frajera?